otázka je, že čo vám to teda prináša v tom vlastne profesnom živote? V tom, čo bežne robíte, čomu sa venujete možno každý deň alebo z času na čas, keď hovoríš aj týkate o tom lektorovaní, že čo vnímate? Mhm. Ja môžem ako toto mi práve príde, že opäť je to taká tá otvorenosť, ale ja už dlho som, aj keď som pracovala, tak nie je mi úplne v niektorých veciach som direktívna, ale v niektorých veciach som rada tímový hráč a mám rada, keď pracujem v tíme. Nie úplne rada robím rozhodnutia ja. A v podstate to, že sa tu učíme, ako prizývať ľudí k tej participácii a k takej ako kolaborácii v tom slova zmysle, že tá spoluzodpovednosť za ten proces a za to všetko, čo v podstate spoločne dosiahneme alebo kam sa môžeme dostať, tak uh, tak mi prináša takú úľavu v tom, že veľakrát, keď som bola aj na nejakej takej líderskej pozícii alebo podobne, alebo ako keď ako lektorka prichádzam, tak sú také očakávanie expertné, že tak ty to budeš vedieť, ty rozhodneš, ty môžeš, ale práve to prizývanie tých ľudí k tomu, k tej spolutvorbe, k tomu procesu, že sme v tom spolu a spolu sa podielame na tom, ako sa tu budeme mať, ako to celé bude, aký budeme tým, aké výsledky dostaneme, tak ma to tak ako ukľudňuje, alebo mi to dáva taký pocit takej slobody a takého uistenia, že nie som v tom sama, sme v tom všetci, viem vás k tomu prizvať a tá spoluzodpovednosť je, myslím si, že potom aj tak sa lepšie motivujú tí ľudia k tej práci, či už v týme, alebo aj v tom lektorovaní tí účastníci, že cítia takú mieru spoluzodpovednosti za to napríklad, že či sa tam budeme mať dobre. Mhm. Takže mne toto veľmi, veľmi, veľmi pomáha, že mám taký pocit, že nemusím byť expert, že experti sme všetci. A to je podľa mňa veľmi oslobodzujúce. Ďakujem, ďakujem. Ja som to možno, že aj povedala v tom úvode, že mne sa to prepája s tou profesionálnou a osobnou rovinou, ale Katka to rovnako povedala veľmi, veľmi bohato a ja s tým len súhlasím. Mne bežalo ešte okrem toho, že nemusíme byť vždy experti, že je to krásne, že je ten rozmer spolupráce a prizývania a v podstate ešte to, že každý môže byť expertom. To je veľká myšlienka tohto celého prístupu. A možno aj to, že každý je nositeľom nejakého príbehu. Že za každým človekom je niečo, nejaká cesta, ktorou prešiel a znova sa opakujeme, že je to naša zvedavosť skúmať a preskúmavať, čo je za tým, čo žije, čím žije. Takže to sú veľmi nádherné roviny a stále to budem opakovať, že mne ako človeku to dáva veľkú slobodu, že sa nemusím pozerať cez nejakú vyslovene expertnú úlohu, ako mám byť expertom v tom, že nesmiem byť naozaj pri tom človeku expertom, čo je také paradoxné, ale pre mňa to prináša slobodu do práce s človekom. Ďakujem, tak veľa vecí ste tak hovorili aj o tej spoluzodpovednosti, spolutvorbe a neexpertnosti, že aj o tej príbehovosti vlastne. A mňa tam ešte napadli a možno to aj zaznelo, taký ten partnerský akoby prístup, že a možno aj to súvisiace s tým, možno, že ako sa vlastne rozmýšľať o tej moci vlastne v tých vzťahoch. Mne beží aj vlastne to expertstvo toho človeka by malo byť v tom, že robím si vlastnú reflexiu, že rozmýšľam, že mi beží ďalší ako keby rozhovor v hlave ako uvažujem o tom človeku, či je to dobré, či nie, kde môžem ísť ďalej a naozaj je to veľký rešpekt k tomu prežívaniu toho druhého a aj k tomu, kde ten človek naozaj v tom konkrétnom mieste práve je. Ja ešte keď môžem povedať, že ja som ako teda lektorka veľakrát, to je možno ťažké, tak akože veľmi silné slovo, ale
veľakrát sme sa bavili o tom, že čo je to odpor, že práca s odporom alebo podobne, že keď máme v skupine nejakých ľudí, ktorí teda nechcú spolupracovať a podobne. A práve toto mi príde ako skvelý nástroj, ako tých ľudí zapojiť, že v podstate, aj keď sme sa tu bavili vo výcviku, že v podstate, čo je to tá práca s odporom, že existuje vôbec odpor, že ak my nevieme, s akými očakávaniami tí ľudia tam prichádzajú, ak my si to nevydiskutujeme, ak my ich nezapojíme do tej tvorby, že možno, že prichádzame s nejakou myšlienkou, že toto vám chceme odovzdať, ale ak toto nie je potreba tej skupiny, ale vyznie iná potreba, mňa toto veľmi oslobodzuje, že proste ísť tým prúdom, ísť s tými ľuďmi, byť s tými ľuďmi a tvoriť to spoločne a dá mi to, že potom tam ten odpor nie je a tým pádom ako je to také dobré vedenie, poznanie, že v podstate vieme potom robiť aj s ťažkými vecami, s ťažkými témami, pretože tých ľudí zapojíme do toho a ideme s tým, čo oni potrebujú. Takže čo sa nevylučuje s tým, že im tú tému, s ktorou som tam prišla, neodovzdám, ale zaujímam sa aj o to, čo je pre nich dôležité a zreflektujem to a dám tomu nejaký priestor. Čiže to vnímam ako veľmi dôležité a tiež mi to pridáva takú istotu a slobodu v tej práci s ľuďmi, že to spolu zvládneme. Super, ďakujem.